noci zo štvrtka na piatok minulý týždeň sa pri jadrovej elektrárni Záporožie na Ukrajine ozvala strelba a jedna z budov v rámci areálu sa ocitla v plameňoch. Tieto správy vlastne už, už v ranných hodinách, keď boli zverejnené, tak spôsobili Dá sa povedať aj paniku po celej Európe, pretože všetci poznáme slovo Černobyl, všetci vieme, že čo nám teoreticky hrozí a takáto situácia spojená so streľbou pri jadrovej elektrárni sa ešte nevyskytla. O tomto a o otázkach s týmto spojenými sa budeme rozprávať v našom podcastovom štúdiu s našou hostkou, pani Martou Žiakovou, ktorá je predsednička Slovenského úradu jadrového dozoru. A na rozdiel odo mňa týmto veciam aj rozumie, takže ja vás vítam, ďakujem za váš čas. Dobrý deň, Pani Žiakova, niektoré otázky vopred sa ospravedlňujem sa asi budú opakovať, lebo predpokladám, že od čtvrtka alebo od piatka vás bombardujú všetci veľmi podobným okruhom otázok. Je to pochopiteľné. Každého z nás zamrazilo, lebo takéto niečo, ak sa nemýlim, tak sa naozaj ešte nestalo. Je to tak, že toto je precedens, je to prvýkrát? Áno, je to precedens. Doteraz ešte nikdy nebol zaznamenaný útok do blízkosti jadrovej elektrárne, také, ako sa teraz udialo, a teda už vôbec nie na jadrovú elektráreň. Tie prvé správy a tie prvé hlasy, ktoré sa odtiaľ ozvali, to bol hovorca jadrovej elektrárne priamo z miesta a potom ukrajinský prezident Vladimír Zelenský, ktorí hovorili o tom, že, že tu hrozí riziko úniku jadrového materiálu, ale každopádne, že, že sa reálne fyzicky tam strieľa. K vám sa kedy dostala táto informácia? Zobudilo vás to v noci už? Nezobudilo nás to v noci. V princípe ide o informáciu, ktorá hodnoverne ako prvá bola potvrdená Medzinárodnou agentúrou pre atomovú energiu v sídle vo Viedni a tá potom vysiela správy všetkým členským krajinám, kde informuje udalosti, ktorá sa stala. Takže dozvedela som sa to v ranných správach. Ak, ak sa môžem spýtať, bol nejaký nesú... Alebo... Čo ste sa dozvedeli a keď ste potom pozerali správy, keď ste počúvali tie vyjadrenia aj ukrajinskej strany, ale napríklad aj, aj rúského, hovorcu Rúského ministerstva obrany, ktorý hovoril o nejakom útoku ukrajinských sabotérov, ktorí si to sami po sebe zapálili, vnímali ste aj tam nejaký nesúlad tých informácií? Určite tie informácie prúdia obmedzenie, nie je jednoznačne ako určené, čo sa deje a ako sa deje. Vyhodnotiť, kto má pravdu a kto nemá pravdu, v princípe nejde. V každom prípade ten útok v tej oblasti bol, tých ruských vojenských síl a určite prebiehali boje aj v blízkom mestečku Energodár, ktoré tam je. A je dosť možné, že teda tú strelu vyslali smerom na to školiace stredisko ruské vojenské síly, takže predpokladám, že by to mohla byť pravda. Uh, takéto niečo teda sa nestalo, ale, ale každá jadrová elektrárne predpokladám, že má nejaký bezpečnostný protokol v mierových dobách, má nejakú svoju predpokladám ochranku, uh, tá, tá otázka sa na, natíska, že, že v prípade nejakého útoku povedzme, na Slovenskú jadrovú elektráreň, ako je zabezpečené. Ja chápem, že detaily mi nepoviete, ale predpokladám, že sa očakáva, že, že niekto, kto so zlým úmyslom by chcel vniknúť alebo poškodiť do jadrovej elektráreň, tak tomu by sme my ako štát mali zabrániť. Treba si uvedomiť, že tá elektráreň je postavená do prevádzky v mierových časoch. A znamená to, že taký sústredený silný útok vojenských síl, ako bol tu, v tejto oblasti, sa nepredpokladá v rámci štátu napríklad na Slovensku. V každom prípade Slovensko je povinné v zmysle medzinárodných dohovorov chrániť jadrový materiál a chrániť aj jadrové elektrárne. A to preto, aby nemohol byť odsudzený jednak jadrový materiál a zneužitý na výrobu zbraní. A druhá vec je, aby nazvem to teroristické zoskupenia, neprišli na tú elektráreň, nepoškodili ju a nespôsobili značné škody. Takže tá elektráreň má veľmi sofistikovanú fyzickú ochranu, je v niekoľkých pásmach, je to veľmi dobre premyslené a naozaj takéto predpokladané sily by mali byť zastavené skôr, ako by sa dostali do citlivých oblastí na tej elektrárni. Čo sa týka toho protokolu a v súvislosti s reakciou medzinárodnej agentúry, tam je aj na papieri, že čo znamená, povedzme, voj rieši sa tam vojenský útok tým, že toto je precedens, bola na to aspoň nejaká teoretická príprava, že že ako sa definuje vojnový útok a čo potom následuje, takéto niečo máte zadefinované? Takýmto spôsobom nie, ale bolo prijaté rozhodnutie na pôde Medzinárodnej agentúry v roku 2009, ktoré práve hovorí o tom, že jadrová elektráreň by nemala byť ohrozená útokom priamo na ňu alebo na blízke okolie a že toto by bolo považované za porušenie medzinárodných zmluv, ktoré v tejto oblasti platia. Takže áno, všetci sme sa prihlásili k tomu, že je to dobré rozhodnutie a že okrem toho, že teda budeme v rámci tohoto aj konať, určite sme aj členmi všetkých medzinárodných dohovorov, ktoré platia v tejto oblasti. No a napriek tomu teda prišlo k hrubému porušeniu tohoto. Presný postup, ako čo sa rozumie, ako konať, tam určite nie je v tomto okamihu. Tá medzinárodná agentúra má dobré postavenie na komunikáciu asi s obidvomi zúčastnenými stranami, pretože v princípe všetci ostatní tým, že prišlo k takejto hrubej agresii, sa viac menej snažíme od komunikácie s Ruskou federáciou odstrihnúť. Generálny riaditeľ tejto agentúry je bývalý diplomat, takže má úžasnú výhodu a naozaj tie diplomatické rozhovory, ktoré vedie, by mohli viesť k tomu, že príde k zastaveniu minimálne tých útokov smerom na tie jadrové zariadenia, čo by bol z môjho pohľadu ako predstaviteľa dozoru, ktorý sa pozerá na to, čo by sa mohlo tej elektrárni stať veľký úspech. No ale môže byť, že teda príde aj k tomu, že príde k zastaveniu agresie. Rafael Grossi v piatok vlastne hovoril o tom, že je v kontakte s oboma stranami, ponúkol, že on osobne príde do Černobylskej oblasti sa stretnúť s predstaviteľmi ruskej aj ukrajinskej strany a hovoril, že je dôležité, ak som správne pochopil, tak možno ešte aj, že inak naformulovať tieto, tieto pravidlá, alebo tu už sa bavíme o tejto konkrétnej situácii? V princípe sa snažili v agentúre zhrnúť, akým spôsobom je potrebné zaistiť tú bezpečnosť aj počas takéhoto stavu do 7 bodov, ktoré, ak ich skontrolujete a budú dodržané, tak naozaj bude zachovaná aj bezpečnosť tej elektrárne. Keď ste pred chvíľou hovorili, že všetci sme sa zhodli, to ste tým mysleli komunitu, vašu komunitu jadrového dozoru alebo odborníkov? Nie, nie. Všetkých členských krajín, ktoré sú členskými štátmi v Medzinárodnej agentúre pre atomovú energiu v sídle, so sídlom vo Viedni. Je to cez 170 krajín, takže tá rezolúcia, ak si dobre pamätám, bola prijatá na generálnej konferencii a nemám pocit, že by tam bol nikto hlasoval proti. To znamená, že aj, aj zástupcovia Ruskej federácie schválili tie body? Určite áno. Tu sa opäť e, mi napadá otázka, že. že e, či ste v kontakte napríklad aj s kolegami z Ruskej federácie a či máte nejaké reakcie okrem oficiálneho vyjadrenia. V tomto okamihu komunikujeme viac s predstaviteľmi ukrajinského dozoru. Je tam, povedala by som, pravidelná komunikácia medzi týmto dozorom a Európskou komisiou a pravidelne sa stretávame v rámci takých zasadnutí v tomto kamihu ešte stále virtuálnych. A v skupine NSREC je to skupina západoevropských dozorov, kde tiež apelujeme na to, aby bola zaistená tá bezpečnosť nielen jadrových zariadení, čiže jadrových elektrární, ale aj iných typov zariadení, odkiaľ by mohla byť uvoľnená radiácia. A vydáva NSREC pozície, kde apeluje čo všetko by sa nemalo diať a naopak, čo všetko by bolo treba spraviť, aby bola zaistená bezpečnosť týchto zariadení. Vy ste v piatok na tlačovej konferencii spomenuli, že, že ste kedysi dávno boli v Enerhodare a aj v tejto elektrárni Záporožie. Viete nám o tom niečo povedať? A, a zaujímavé čisto ľudský, že, že či napríklad v súčasnej dobe v, je niekto v personále, koho vy ste aj osobne stretli, alebo s kým ste v kontakte a či ste sa s niekým aj od, od toho útoku spojili. Je to naozaj veľmi dávno, bola som tam niekedy v roku 1988, čiže naozaj dávno. A bolo to v rámci prípravy na školenia pre jadrovú elektráren temelín, ktorá tiež bola už pripravená na výstavbu obdobného bloku, ako stojí za záporoží. No, tí ľudia sú úžasní, ako naozaj ten pobyt tam bol veľmi užitočný, veľmi príjemný by som to nazvala. No, je to ale už dávno a naozaj s tými ľuďmi z toho zariadenia priamo sa nestretávam. Toto bolo skôr pripravené pre prevádzkovateľov jadrových zariadení ja som potom tú polohu z toho školiaceho centra opustila a prešla som do radov dozoru. Takže ten dozor už má predsa len iný, iný štýl komunikácie so zahraničím. Určite máme bilaterálnu zmluvu, memorandum o porozumení s ukrajinským dozorom. A naozaj je v našom záujme všetkých členských krajín Európskej únie zaistiť podporu tomuto dozoru podľa ich potrieb. Faktom zostane, že pre fyzickú pomoc, čiže s doručením nejakých prístrojov, zariadení, ktoré by potrebovali, sa nedá ponáhľať, pretože skôr ako môžu tam byť doručené, musí byť zaistené, že bude vytvorené, vytvorený bezpečný koridor na ich doručenie, rovnako ako aj pomoc týmto ľuďom priamo na tej lokalite. A teda s niekým konkrétne z elektrárne záporožie ste nerozprávali? Nie, so záporožím sme nerozprávali. Faktom zostane, že tie komunikačné línie sú značne rušené a nie sú dostupné, takže je to veľmi obtiažné. Aj už komunikácia so samotným dozorom je dosť náročná a naozaj sa snažíme maximálne, čo sa dá ako komunikovať je to skôr v tomto okamihu tá priama komunikácia. My vieme vysloviť podporu, ale Európska komisia, ktorá robí sekretariát pre tú skupinu NSREC, vie pripraviť podklady, vie zhromaždiť informácie, ktoré treba. A čo sa týka napríklad dodávky tých zariadení, tak tam pre tento účel je asi najvhodnejšia v tomto okamihu agentúra vo Viedni a to preto, že má vytvorený systém, ktorý naozaj umožňuje jednak vyhlásiť, čo potrebuje pre tú Ukrajinu zozbierať, takže členské krajiny môžu prispieť k tomuto jednak priamo dodávkou tých zariadení alebo prístrojov, ktoré Ukrajina žiada, alebo prispieť finančnou čiastkou, kedy agentúra potom zabezpečí nákup takéhoto zariadenia, aký bude potrebný. No a potom, keďže je to medzinárodná organizácia, predsa len jej pohyb v rámci štátu Ukrajiny bude lepšie chránený, ak pôjde pod tou hlavičkou OSN. Rozumiem. Je tu ešte otázka, pán Grossi na tej tlačovke vyzeral byť pevne odhodlaný a vlastne spomínal aj svoju osobnú účasť. Toto napríklad je súčasťou nejakého protokolu v rámci IAEA alebo to súvisí s tým, ste spomínali, jeho diplomatickou minulosťou, je to, je to nejaká osobná angažovanosť? Je to určite v rámci kompetencií Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu so sídlom vo Viedni. Naozaj sprostredkováva komunikácie medzi rôznymi štátmi, ktoré sa nevedia dohodnúť. Taká veľmi známa iniciatíva bola ešte iniciatíva predchádzajúceho generálneho riaditeľa pána Amána, ktorý vyjednával dohodu medzi Iránom a ďalšími štyrmi krajinami na tom, akým spôsobom ten Irán bude môcť používať atomovú energiu pre mierové účely, ale akým spôsobom sa zaručí, že bude kontrolovaný, aby to nemohlo byť zneužité. Rozumiem. A keď spomínal tento návrh, odvtedy dá sa povedať, že či to už niekam dospolo, či sa aspoň rýsuje nejaké stretnutie? V tomto okamihu to, čo komunikoval, bolo, že teda... Kom už, už kontaktoval obidve strany a dúfal, že už v pondelok, teda dnes, bude môcť zaistiť stretnutie týchto dvoch strán práve v tej oblasti Černobylu. Okay, čiže čakáme, čakáme na Áno, riadrenie. čakáme, ako, ako, sa to udeje. Nemohol podľa mňa ísť skôr, pretože ešte mal naplánované už dlhodobo komunikácie smerom na Irán, takže tu to musel spraviť a to mal naplánované, ak si správne pamätám, na sobotu a nedelu. Rozumiem. Ešte, ak by som mohol, také, také krátke technické porovnanie. Vy ste, vy ste hovorili o tom, že aký typ reaktora sa nachádza v tejto záporožskej elektrárni. Jednak teda našťastie nebol zasiahnutý. Bola, bolo zasiahnuté to, to školiace stredisko. Vieme to porovnať, aký je to typ reaktora s tým, čo máme na Slovensku? Je to v princípe reaktor, ktorý využíva obdobný princíp, ako sa využíva u nás, čiže je to reaktor, ktorý je moderovaný aj chladený vodou, ľahkou vodou. Znamená to, že palivo, aby sa štiepilo, musí byť ostrelované tepelnými neutrónami a to sa dosiahne tým, že tie neutróny, ktoré vychádzajú z toho paliva, sú spomalené prostredníctvom tej ľahkej vody. No a potom treba toto teplo odviesť od toho paliva a tiež sa to deje touto vodou. Kým v Černobyle napríklad práve to moderovanie bolo zaistené grafitom. Čo je teda zásadný rozdiel. A v čom je taký rozdiel medzi týmito malými blokmi, ktoré máme my? Originálny projektovaný výkon bol 440 MW. Po úpravách bolo možné zvýšiť ten výkon na 500 MW. Tak už len keď zrovnáme tento výkon, tak dve, dva naše bloky vyrábajú toľko ako jeden blok na tej Ukrajine. Je jeden z tých šiestich, ktoré ano, tam majú? Áno. Čiže oni tam majú 6 x 1000 MW? a tam sa spomína, že vlastne Záporožie dodávalo, že petinu elektrickej energie Ukrajine. Vy ste, vy ste opisovali, v akom sú teraz režime. To znamená, toto vieme povedať, že to, to odpájanie tých blokov to je v následku tohto ostrelovania z bezpečnostného hľadiska? Môže to byť z bezpečnostného hľadiska, ale môže to byť aj preto, aby zabezpečili správnu rovnováhu medzi Spotrebou a medzi tým, čo vedia odviesť do siete vonkajšej, pretože tá elektrína oni ju nevedia uskladniť. Takže jednak je dobré, že zachovali aspoň v tej prvej fáze v prevádzke jeden z tých blokov, ktorý kryje tú vlastnú spotrebu tej elektrárne, pretože reaktor, aj keď odstavíte, je potrebný ho ešte, ešte veľmi dlho dochladzovať, aby to teplo od toho paliva bolo odvádzané. No cez víkend sa situácia ešte trochu zmenila. Zvýšili výkon toho jedného reaktora a ešte jeden reaktor nabehol do prevádzky. Takže tieto dva reaktory teraz pracujú zhruba na svoj nominálny výkon. To znamená, že už je určite výkon odvádzaný do okolitej siete a môžu zásobovať elektrínou aj niektoré, predpokladám, väčšie mesta ako Záporožie určite energodár alebo podobne. Hej. Toto ale nie je nikde popísané. V každom prípade pri havárii elektrárne alebo havárii reaktora je lepšie, ak k tomu príde, keď je odstavený, ako keď pracuje na výkone. To množstvo tej energie, ktorú treba odviesť, sa tým zásadne znižuje. V súvislosti s tými bojmi a s rúským ostrelovaním ukrajinských miest a infraštruktúry, ale čiastočne asi aj došlo, alebo môže dojsť k poškodeniu aj sietí a tým pádom napríklad je možné, že, že tá elektráreň bude musieť byť odstavená práve kvôli tomu, že nemá kam a ako odviesť tú elektrínu? Ak by naozaj prišlo k tomu, že nebude môcť odvádzať elektráreň von, ale bude to porušenie jedným z tých princípov, ktoré sú zavedené v rámci teda toho rozhodnutia agentúry, mala by byť vždy tá elektráreň mať možnosť napojenia na vonkajšiu sieť. Ale, ako som už povedala, ak zostane v prevádzke aspoň jeden reaktor, tak bude kryť spotrebu tých ostatných reaktorov práve na to dochladzovanie. A keby sa stalo, že aj tento blok by bol odstavený, tam už to začína byť horšie, ale ešte sú tam núdzové generátory, ktoré pre to dochladzovanie vedia poskytnúť dostatočne veľký výkon podľa toho, čo hovorili kolegovia na 48 hodín, lebo potom sa minie nafta a bolo by treba zabezpečiť nejako logisticky, aby tá dodávka nafty začala fungovať. Takže naozaj tá situácia je komplexná, Treba sa na ňu pozerať spôsobom, mohlo by prísť k niečomu, ale ak sa správne bude postupovať, mala by tá bezpečnosť elektrárne byť zachovaná, no a v tom najlepšom prípade bude môcť zásobovať aj to obyvateľstvo, ktoré trpí aj tak dosť. Rozumiem tomu správne, že, že, v tejto krí... že môže nastať krízový scenár, kde bude závisieť bezpečné odstavenie elektrárne od prístupu dízlového paliva? Áno, mohlo by sa to stáť, keď sa pozriete na to, čo sa stalo vo Fukušime, a neboli schopní dochladzovať tie svoje bloky a to aj preto, že im diesel generátory zhavarovali a nemali čím to dochladzovanie zaisťovať. Ak by bolo dostatok paliva a dovážala by sa tá nafta do dízlov, v našom prípade, tak v tom prípade by to mohlo naozaj zaistiť bezpečnosť tých blokov. Ale treba si uvedomiť, že je tam 6 blokov a pre každý ten blok potrebujete ten svoj dízel. Čiže tá paralela, tá, tá prvá paralela, ktorá alebo možno taká desivá bolo, že nám zasvietilo veľký nápis Černobyl, keď sme počuli, že ukrajinská elektra je ostrelovaná, ale znie to tak, že tá paralela, alebo to riziko je paralelné skôr so situáciou vo Fukushime? Asi áno. Tiež si treba uvedomiť, že keby prišlo teda k tomu, že už nebudú spôsobili dochladzovať a prišlo by k nataveniu toho paliva, tak v prvom kroku budú ohrození ľudia, ktorí sa nachádzajú v okolí elektrárne. A čo je tiež veľmi nepríjemné, tá elektráreň leží na brehu rieky Dnieper, takže by mohlo prísť k uvoľneniu tých radioaktívnych látok do, toho, do tejto rieky a v princípe prostredníctvom nie až do Čierneho mora. No už tak dúfame, že, že nič, nič podobné sa nestane, lebo, lebo toto bol alebo je ešte stále stále desivý moment ešte nechcem končiť na, na nejakú apokalyptickú nôtu, ale váš osobný názor pred štvrtkom alebo piatkom ste si vedeli predstaviť, že niečo takéto sa stane, že sa budeme musieť obávať v súvislosti s útokom Ruska na Ukrajinu aj jadrovej havárie? Určite nie, je to naozaj bezprecedentná situácia, ktorá určite vzbudila obavy v mnohých. Pevne verím, že si Ruská federácia uvedomí, akým spôsobom negatívne bola ovplyvnená táto elektráreň a že spraví všetko preto, aby mohla do budúcnosti fungovať bezpečne. A neviem teda, akým spôsobom a kam sa budú pohybovať tieto vojenské síly po tej Ukrajine nie je veľmi ďaleko od tejto elektráreň. Je ďalšia elektráreň, južnoukrajinská a pevne verím, že tá si tieto stresy nezažije. Tak držme, držme si všetci vzájemne palce a, a teda aj, aj tomu personálu ukrajinskému, vy ste spomínali, že sú školení aj na stresové situácie, ale na vojnu sa asi nedá úplne pripraviť. Ur, určite nie sú školení na to, aby pod takýmito podmienkami, aké sa vytvorili tou palbou, ako aby fungovali, pretože ono stačí už len počuť v diálke, že ide a teraz veria, že ich, ich rodiny doma sú v bezpečí, ale keď takéto niečo počujú, tak sa začínajú obávať, a čo teraz? No a samozrejme, ako nedá sa dlhodobo pracovať v tom režime na tej elektrárni, takže potrebujú výmenu, potrebujú zabezpečiť, aby tam prišla ďalšia školená zmena. A rovnako teda Ruská federácia tiež má v prevádzke obdobný typ reaktorov, ale to sa nedá jednoducho zobrať ľudí a dať ich do inej elektrárne. Tam sú zásadné rozdiely, ktoré by mohli v prípade nesprávnej činnosti vyvolať tiež nejaké udalosti. Rozumiem. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a za, za cenné informácie. A ja by som vás opäť oslovil v prípade, že, že Medzinárodná atomová agentúra sa teda, že sa jej podarí to stretnutie dohodnúť a že bude, bude nejaký pokrok, tak by sme možno mohli potom zrekapitulovať, že ako sa to vyvíja, ak, ak budete mať čas. Určite, áno. Tiež by som rada upozornila, že agentúra pravidelne zverejňuje denné hlásenia, čiže zbiera údaje z tej Ukrajiny a dajú sa nájsť na jej webovej stránke, rovnako ako bola teda zverejnená aj tá tlačová konferencia, ktorú mal generálny riaditeľ Grossi. Veľmi pekne vám ďakujem. Prosím.